Jobové žalospevy. Kapitola 1. Porozprávam ti o bohabojnom mužovi, jeho meno bolo Job. Dobytka mal 7 000, služobníctva veľmi mnoho. Stával skoro ráno, aby obetoval podľa počtu svojho rodu a majetku zápalnú obeť Bohu. Porozprávam ti tiež o novodobom Jobovi. Bol rovnako satanom pokúšaný ako Job zo zeme Úc. Kapitola 2. Novodobý Job. Komunizmus nemal rád Jobov. Starovekého Joba poslal do ríše mýtov. Novodobých Jobov na Sibír do gulagov. Vzal im majetok, rodinu a česť. Odrezal ich od priateľov, vohnal do zemlianok vyhrabaných v blate. O hlade a zime nechal zaživa žiť. Fašizmus bol o čosi zverskejší. Bohabojných Jobov vohnal ako dobytok do vagónov. Matky oddelil od detí, ženy od mužov. Vylámal im zlaté zuby, vyzliekol do naha. Z vlasov vytvoril matrace. Z kože tienidlá na lampy. Tých, čo nechal nažive otrokov. Kapitola 3. Novodobý Satan. Tak ako kedysi za Joba, aj teraz predstupuje pred Boha. Vyzbrojený počítačom a videozáznamom žaľuje na kresťanov. Videl som a počul, ako bežali popri ostnatom drôte náhlivo, aby nezmeškali pobožnosť. Chodil som sem a tam po zemi, navštívil som ich vyšperkované chrámy, vypočul som si aj rôzne kázne, najviac sa mi páčil výklad o milosrdnom Samaritánovi. Načúval som aj chválospevom i organovej hudbe. Obzrel som sa a hľadal som ťa, ale ty si tam nebol. Nebol tam ani Samaritán. Pravdepodobne ostal za ostatným drôtom v koncentráku. V položivej hrudi polomrtvých uväznených Jobov. Kapitola 4. Intermezo. Totalita je zlá a viac než zlá. Do hlbín pekla sa prepadá. Demokracia je aká? Je tiež zlá alebo nebodaj dobrá? Pomáha ľuďom, spája ich alebo ich rozkladá. Kapitola 5. Satan našepkávač. Tak ako kedysi Eve, aj teraz novodobým Evám našepkáva. Vrelo ti odporúčam moderný lifestyle. Neúťahuj si opasky, naplno využij bohatstvo zeme. Otepľovanie a ozónová diera, k smiechu. Je to len výmysel, populizmus, strašenie. Každá nevyužitá príležitosť je premárnená. Trochu modernejšie pristupuj k životu. Venujem ti niekoľko rád. Využij svoju mladosť a šarm. Staň sa celebritou. Vernosť hoď za hlavu. Láska je len chemický proces hormónov. Vychutnávanie vône tela. Príťažlivosť protipólov. Osloboď sa od práce. Zbal si z bohatlíka. Starosť o deti prenechaj iným. Navštevuj diskotéku a salón krásy. Obklopuj sa elektronikou a nádherným šatom. Nadväzuj vzťahy cez internet. Provokuj svojou výstrednosťou. A ty, Adam, neskrývaj sa v zaprášenej knižnici. Nezaťažuj si hlavu vedomosťami. Pokloň sa mi a dám ti
za podnož túto zem. Bohatstvo a vilu plnú nádherných žien. Ak sa ti ozve svedomie, navštív psychiatra, možno i kňaza. Modlitba ako trest mi neprekáža. Hlavne ju praktizuj spôsobom buddhistického mlynčeka. Bezducho, naučene, ako čarovný prútik. A tak dokonale očistený, začni, kde si prestal. Kapitola 6. Satan cestovateľ. Tak, ako kedysi, aj teraz chodí Satan sem i tam po zemi. Bol aj pri atómovej bombe, ktorá zrovnala Hirošimu a Nagasaki. Atentát na dvojičky v New Yorku ocenil Luciferovou cenou. Žoldniera zo Sierra Leone pochválil za znásilnenie a useknutie oboch rúk mladej dievčine. Do počítača uložil aj strelecké cvičenie pravicového fanatika Breivika. Takto posmelený predstúpil pred Hospodina. Prečítal som si pozorne tvoju Bibliu. Stvoril si človeka naozaj na svoj obraz. Poveril si ho, aby spravoval zem. Prečo ťa udivuje, že klonuje, modifikuje a manipuluje s génmi? Prečo sa ti nepáči, keď experimentuje s kmeňovou bunkou, keď ďalekohľadom hľadá vo vesmíre život a zároveň ho ničí v maternici? Vyvinul umelú močovinu a chcel by vytvoriť umelý život. Vystúpil na mesiac a nevie ovládnuť hurikán a erupcie sopiek. Počúvam na seba ponosy. Počúvam, že Euroval je môj výmysel. Prehlasujem, že nemám v ňom prsty, len sa so záujmom prizerám. Poveril si človeka, aby vládol zemi. Ale ako môže, keď nie je pánom vo svojom vnútri? Pokrivené súkolie nevie opraviť. Nečuduj sa, keď potom narieka a plače. Kapitola 7. Hlas z výchrice. Kde si bol, Job, keď som zakladal zem? Kto položil jeho rozmery? Kto zviazal zväzky Plejád? Kto rozviazal povrazy Oriona? Kto chce zmeniť môj zákon a vytrénovať si rameno tvorcu, oživiť hmotu, medzičlánok medzi primátom človekom. Kapitola 8. Jobov nárek. Čože som oproti tebe, ó stvoriteľu? Bohatstvom si ma obdaroval, vážnosťou a cťou ľudí. Myslel som, že stačí ti z toho niečo obetovať. Myslel som, že viem o tebe všetko. Teraz však stojím pred tebou bez úsmevu. Moja duša je bez svitu slnka. Tých, čo som vytrhával z biedy, teraz mi pľujú nehanebne do tváre. Kapitola 9. Aká je spravodlivosť? Kedy som stál pri dverách svojho blížneho a usiloval o jeho majetok? Kedy sa moje srdce dalo zvábiť k cudzej žene? Kedy som niekoho nespravodlivo odsúdil? Usiloval som o dobro a prišlo na mňa zlo. Trápi sa teraz moja duša. Búrka bolesti ju zmietla do blata, vysypala mi na hlavu popol. Kapitola 10. Epilóg. I stalo sa jedného dňa, keď synovia Boží prestúpili pred Hospodina. Bol medzi nimi aj Satan. Koža za kožu. Všetko, čo má človek, získal za odmenu.
Za blahobyt dá aj svoju dušu. Job protestoval. Nenašiel som Hospodina v utrpení. Nepoznal som ho v bohatstve. Stretol som ho až vo výchrici. Stretol som ho, keď mi premeral môj ľudský rozmer. Teraz už viem, že Stvoriteľ môže všetko. Predtým som o ňom len počul. Ale teraz ho vidí moje oko. I požehnal Boh Jóba, obdaroval záver jeho života. A nebolo v krajine takých krásnych žien, ako boli dcéry Jóbove. Budeme čítať zo Žalmu 139., 23. a 24. verš. Prosím, kúsče Božom slovu. Preskúmaj ma, silný Bože, a poznaj moje srdce. Skús ma a poznaj moje myšlienky. Či je vo mne nejaká zlá cesta a veď ma cestou večnosti. Bože náš, Stvoriteľu neba a zeme. Ty vieš všetko. Ty vidíš aj nás tu na palisáde, ak stojíme a očakávame na Teba. Ty poznáš aj naše trápenia, naše problémy. Ty poznáš aj situáciu v našej zemi.
aj v celej Európe. A ty vieš, že tie problémy, ktoré sú, často aj poviavajú našu myseľ a naše túžby, Maria, rozvracajú naše rodiny a niekedy máme medzi sebou aj nezhody. Prosíme ťa dnes dopoludnia, aby si podvihol naše hlavy, otvoril naše uši a aj naše srdce, aby sme počuli tvoj hlas. Aby sme našli cestu k tebe, ktorú nikto nemôže zmariť. Aj Satan je na nej krátky. Amen. Neviem, či ste počuli o tom príbehu, a keď Martin Luther prekladal Nový zákon do nemčiny, že ho pokúšal Satan a hodil po ňom kalamárom. Neviem si to predstaviť, či ho videl, či ten obráz, že či to bol len nejaká jeho predstava. Môj otec, keď písal jednu takú štúdiu o mocnosti zla, tak mi hovoril, že ho rozbolili ladviny. Satan mu chcel zabrániť, aby o ňom pojednával nejakú vážnu stať. Satanovi nevadí, keď ho vnímame ako legendu, alebo keď ho oblečeme do čertovského kožucha, aj ho zasmiešníme, dáme mu kopytá, chvost, rohy. Ale keď sa dotknete jeho podstaty, jeho záľudnosti, vtedy zaútočí. A môžem svedčiť, že takto zaútočil aj na mňa, keď som sa chystal a keď som písal text o jeho novodobých taktikách. Satan zvyčajne umlčuje svedomie. A si predstavte, že v tomto prípade je práve naopak. Moje svedomie obživil a ja som dávno zabudnuté veci ešte zo strednej školy sa mi naraz predstavili pred moje oči ako hriech a chcel som ho nejakým spôsobom napraviť. A dostal ma do slepej uličky, lebo tým by som spôsobil aj bolesť tretej osobe. Chrbtica a všetky kĺby vo mne boleli a som sa modlil aj držal hladovku, ale nemohol som sa z toho dostať a som uvažoval, že odrieknem, aby som sa postavil sem na toto miesto, pretože tak som bol rozorvaný.
ale Boh ukludnil moje srdce. Čítali sme text o Jóbovi. A vieme, že medzi teológmi a historikmi prebieha diskusia. Či táto kniha je naozaj živým príbehom. Či nie je to len majstrovsky spracované dráma. Ono aj to tak na prvý pohľad vyzerá, ale my sa nechceme zaoberať touto vecou, ani okolo autorstva tejto knihy, ktoré doteraz nie sú objasnené. Niektoré časti sa podobajú žalmom alebo prísloviam. Židovské presvedčenie je, že autorom knihy je Mojžiš. Ale výkrik Jóbov v tom svojom rozpoložení, keď volá, kiež by sa napísali moje slova, kiež by ich zaznačili do knihy železným rydlom. Naznačujú, že sám Jób bol autorom. Je to najstaršia kniha Biblie, nebo z najstarších kníh, asi 1440 pred Kristom. Je fascinujúca, úderná. Hoci je stará, je aj úžasne moderná. Problémy, ktoré prežíval Jób, ako sme počúvali v pásme, sú aktuálne. Kniha Jóbova začína tak ako rozprávka. Bol jeden král za horami, dolinami a mal nádhernú dcéru, ktorá bola smutná. A my v Biblii čítame, že úspešný muž, bohatý, starostlivý otec naraz stratil všetký majetok. A ten majetok bol obrovský. Okolo 3000 veľblúdov, 500 párov volov, nesčíslené množstvo drobného dobytka. A tak ako rozprávka vykresluje ho ako najbohatšieho muža východu, ktorý je vážený, uznávaný, pred ktorým kniežatá kládli svoje ruky na ústa. A tento príbeh bohatého muža
takto vykresleného naraz prerušuje správa akoby z iného sveta. Synovia Boží sa postavili pred Hospodina a medzi nich z ničoho nič sa zamiešal aj Satan. Není to ohromujúce, prekvapivé, aké je to možné? Najväčší nepriateľ postaví sa pred trón Boží. Ja som sa snažil, ale neviem si to ani predstaviť, ani ten obraz, tú scénu. Zavrhnutý archandiel, narušiteľ, zvodca. Ako má guráš sa postaviť pred všemovúceho Boha. A ešte prekvapivejšie je to, že Boh tohoto zvrhnutého anjela nevyhnal, ale naopak. Bol zvedavý na jeho názor. A pýta sa, odkiaľ ideš, Satan? A odpoveď? Vieš, chodil som sem tam po zemi a pozoroval som, ako to tvoje dielo, ako ľudia v nej sa chovajú. Tento táto drzá odpoveď, provokujúca, že len tak som prechádzal, tak som sa flákal po zemi. Čím viac rozmýšľam o tomto úseku, je to nad môj rozum. Je to neuveriteľné, drzé, provokujúce. Nerozumiem tomu. Ako je to možné, že Boh chcel poznať mienku Satana? Ako je to možné, že Boh potreboval pochváliť sa životom spravodlivého Joba? Ako je to možné, že tohoto spravodlivého, bohobojného Joba mohol vydať do rúk najväčšieho svojho nepriateľa? Do pazúrov svojho odporcu. Ohromuje ma aj tá Božia istota, že ho Job nesklame. Veď musel vedieť, ako my ľudia sme nespahliví.
Koľkokrát sa Boh o tom presvedčil? Koľkokrát sa v človeku sklamal? Viete, ten príbeh Jobov je naozaj príbehom o človeku. O jeho zápasoch, o jeho bolesti, o utrpeniach, sklamaniach a zlyhaniach. Je nepochopiteľné, prečo Boh človeka uprednostňuje pred ostatným stvorením, ktoré tento problém mu nerobí. A prečo Boh dal človekovi slobodu? Prečo ho obdaroval rozumom, bohatstvom? A prečo naraz mu aj to bohatstvo berie, zdravie berie, rodinu berie? Všetko, čo nadobudol, všetko, čo mal rád, všetko, z čoho sa tešil, o čom usiloval, a naraz mu to všetko berie. Otázku, ktorú si kladie historik, či bol Job skutočnou postavou, odložme stranou. Pretože táto otázka v tomto prípade odvádza nás od podstaty. My v tejto knihe musíme nutne vnímať Joba ako muža bolesti. Ako človeka, ktorý sa sklamal vo svojich priateľov, vo svojej žene. Sklamal sa vo svojich priateľov, ktorom vylial svoju dušu. Bolesť, ktorá v ňom hlodala, s ktorou si nevedel poradiť. Táto bolesť presahuje všetken ľudský rozum. Presahuje ako bytosť, ktorá cíti a ktorá prežíva traumu. Bolesť duše je ešte väčšia ako bolesť tela. Znova a znova som čítal a čítam tie riadky plné blenu, horkosti, sklamania. Čítam a skúmam zároveň sám seba. Či by som v takomto rozpoložení obstál v skúške.
Ako na obrazovke vidím úšklep satana, jeho cynickú grimasu. Fyzicky cítim s Jobom, keď som nad Jobom rozmýšľal. Ako by som sa zachoval, keby mi zobral moje deti, môj majetok a zdravie, keby rozházal môj ateliér, ho spálil. A pritom som aj rozmýšľal, prečo pri tejto katastrofe nevzal mu aj ženu. Nič tak neublíži mužovi, ako keď žena si ho zneváži. Až tak zneváži, že túži, aby zomrel. Prečo mu nechal priateľov? Prečo ich pošle, aby s ním súcitili? Satan dobre vedel, čo robí. Vedel, akí sme my ľudia. Ako hľadáme príčinu, prečo sme sa dostali do biedy. Najprv ich pošle a títo priatelia mlčali 7 dní a noci. Neviem si to predstaviť. Mlčali, bez jedla, bez vody. Až tak súcitili s Jobom. A sypali si na svoju hlavu prach a roztrli aj svoje rúcha. Ja poznám sílu mlčania. Poznám, že slovo je slabé, aby vyjadrilo, čo cítime. Keď som bol v mladosti zasýpaný, pochovaný zaživa, nevedel som v modlitbe vysloviť slova. Modlil som sa mlčaním. Keď som sedel pri lôžku otca mojej manželky, a držal som ho za ruku a cítil som, ako sa chveje.
A zrazu som pocítil jeho stisk, slabý stisk som pocítil. Bol som si istý. A porozumel som mu, lebo tento stisk bol veľvravný. A tak som ho opetoval. Ako sľub, že nesklamem ho, keď som mu sľuboval, že sa postarám o jeho dceru. Keby Jobovi priatelia len mlčali, myslím si, že by to stačilo a že by posilnili Joba. Ale ako dlho človek vydrží mlčať? Ako dlho vydrží súcitiť, prežívať bolesť druhého? Zrazu sa to prelomí a zahrne ho poučkami. A Job narieka, prečo dáva Boh utrápenému svetlo a život tým, ktorí majú bolesť v duši. Bolesť. Bolesť ako umenie. Kto porozumie? Kto porozumie bolesti? Svojou hĺbkou bolesť prevyšuje všetko, čo bolo o bolesti napísané. Ďalej v tejto knihe pokračujú diskuzie, dlhé monológy, plné formálnych poučiek. A sú dokonca najobsiahlejšou časťou Jobovej knihy. Elifaz Témanský, Bildad Šuchský a Cófar Namatský. Svojimi rečami však Joba neukludnili, lebo mu nasypali sol do jeho rán. Táto časť je štilisticky složitá. Niekedy až nezrozumiteľná, zauzlená, myšlenkové pochody čarbavé, koktavé. Len z námahou sa prekusávame verš za veršom. Ale predsa je ich treba čítať. Aby sme v týchto vetách uvedeli sami seba, svoju ťarbavosť, neschopnosť pomôcť svojim bolavým bratom a sestrám. Našu neschopnosť súcitiť trpiacimi.
A keď ukončili svoju reč, tak nastúpil Elihu. Mladý, nadaný, predstaviť aj krásny Elihu. Ja si ho predstavím, jak sa rozpálí hnevom. A hovorí, ja som mladý a vy ste starí. Ale nie vždy starší sú múdrejší. Nie vždy starší vedia viac o živote a o Bohu. Boh je väčší ako smrtený človek. A zdá sa, ako keby práve tento Elihu rozumel Jobovi. Kto je ako Job? Kto sa mu vyrovná tomuto Jobovi, ktorý teraz žne výsmech ako vodu? Ale je tento mladý, smelý a múdry muž aj naozaj súcitný? Najsilnejšia časť Jobovej knihy je odpoveď Jobovi, Božá odpoveď Jobovi z výchrice. Prepáš svoje bedrá ako muž. Budem sa ťa pýtať a ty mi oznám, kde si bol. Kde si bol, Jobe, keď sa so mnou súdiš? Kde si bol, keď som zakladal zem? Jobov príbeh sa schýľuje ku koncu. Satan je porazený. Aj keď v závere Jobovho kniha nie je o ňom ani zmienka. A my sa zamýšľajme nad tým. Má utrpenie a bolesť pre človeka zmysel? A odpovedá na túto otázku sám skúšaný Job. Doteraz som iba počul o tebe, Bože. Ale teraz ťa vidí moje oko. Viete, nestačí len čítať, len o Bohu počúvať. Ale s Bohom je treba sa stretnúť. A Job sa práve v utrpení a v bolesti stretol s Bohom. A s Bohom sa stretol vtedy, keď mu pripomenul stvoriteľské dielo, ktoré stvorí na tomto svete. Utrpenia a skúsenosti z bolesti posúvajú nás naozaj do sféry poznania. Pretože sa prebúrajú do hĺbky našej mysle, do hĺbky našho srdca.
potom mu Hospodin prinavrátil všetko, čo mu bolo odňaté. Kniha Jobova končí správou. A nenašlo sa takých krásnych žien, ako boli dcéry Jobové. Boh miluje krásu. Je to aj pre mňa prekvapivé. A preto stvoril kvetinky. Preto stvoril krásne ženy. Pretože Boh miluje krásu. A touto krásou obdaroval toho rozbalového Joba. Prekvapuje ma, že v závere Jobovej knihe sa nič nehovorí o živote po smrti. Nič sa nehovorí o tom, že okrem toho bohatstva a navrátenia všetkého, čo stratil, že teraz budeš odmenený v nebi. Možno preto, lebo nebo si nemôžeme ničím zaslúžiť, ani utrpením, ani poznaním. Ani obdivom nad krásou vesmíru. Pretože nebo je dar. Ten sa nedá kúpiť. Ten sa nedá nejakým správaním nadobudnúť. Na správu o večnom živote si musíme ešte počkať. Na muža bolesti, na muža Syna Božieho Ježiša. Aj Ježiš bol skúšaný satanom. Aj Ježiš sa stretol so satanom. Ale to bolo iné víťazstvo ako Jobové. Lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto uverí v neho, nezahynul, ale mal život večný. Bratia a sestry, vymyslel som na záver takúto scénku. Aby sme skúsili aj my, ako tu sedíme, chvíľu mlčať. Chvíľu sa ponoriť do našich bolestí, do našich túžob. Aby sme preskúmali tú svoju cestu života. To priateľstvo, ktoré
my máme medzi sebou tú samaritánsku úlohu, ktorú nás Pán Ježiš poveril. Ale pretože nie je v mojej moci, aby som sem doviedol Jóba, jeho rány, jeho utrpenie, na ktorým by sme mohli plakať a nad tým zamýšľať, tak som chcel vám predstaviť len obraz o Jóbových ranách. Nechcel by som, aby ste sa na ňo pozerali ako na niečo, ako keby svätého, ako na svätý obrázok. Len chcel by som, aby som vytvoril tú atmosféru, aby sme v tej atmosfére zamýšľali sa nad našou úlohou pomáhať tým, čo sú ranení, opustení, čo trpia.